Ja som to vedel. Jerguš, ty si taký meký, že maslo je oproti tebe kalená oceľ. Emilko, raz v živote mi niečo nevyšlo. Ty ma hneď urážaš. Niekedy sa musíš pobiť aj sám za seba. No dobrá, a za koho sa teraz bijem? No za koho, veď za seba. Ne? Prišiel si sa hádať alebo obchodovať? Čo je toto za sprostú otázku? No samozrejme, že som prišiel obchodovať. Peniaze máš? Chlapci, ja som vás prosil, aby ste mi dali trošku času, ale ani jeden z vás ma nepočúval. O akom čase to hovoríš? Ak akcia už dávno beží. Ne. Máš niečo pri sebe? No nie, ale... Tak potom nás nezaujímaš. Dovedenia. Jerguš, choď mi, nemáme čas sa tu s tebou dohadovať, máme vážnejšiu robotu. Chlapci, ja mám pre vás jeden návrh obchodný. Len nás zdržiavaš. Prosím vás, požičajte mi aj s úrokom. Z nekresťansky. Jerguš, pozri sa na mňa pozorne. Vyzerám ako banka. Pozrite sa, vyjde vás to narovnako a ešte na tom aj zarobíte. Hej, ďakujem pekne. Takže peniaze vložíme my, robotu urobíme my. Kde ty tam seba vidíš? No, ja by som vám mohol pomôcť. Strategicky. Strategicky? Tak strategicky my už máme všetko primyslené. Vieme, kadiaľ pôjde tovar, vieme, kedy pôjde tovar. Ty použij svoju stratégiu na to, že by si zohnal peniaze. Dobre, ale ja... Jerguš, zožeň peniaze, kým príde Feri, alebo nech sa páči. Odchod. Na zdravie.